Dobrý deň všetky didovia. Hrajeme Five Nights at Candy's Remaster. Zložím. Aké tlačí? Oh, dvakrát. Jo, už si pamätám. Pam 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 pam. Daj intro, Maxo. A dobrý deň. Jo, zdravím všetky. Ty Boďo, dobrý intro. Tento jeden poďoch má tento, ne? Freddy Krueger! Počkaj, to mi nevidí? Oh, mám 5% mi to poťahlo. Mirko Žbírka. Oh bože, to čo tu máš tu dole? Prečo máš Paw Patrol do písku kôž? Á, viem. To bude na nič. Poď. Čo máš ešte tu? Nemôžem jak zahľadiť Forza alebo čo na počítači? Ja viem, že to je ako 1980 bla bla bla, ale... Bože. Pojdu už? Ok, buge. Freddy Krueger! Boha. Halaj toto. Na jeden nikto nepôjde, ne? Pôjde. Iba pôjde 2,5 mm za deň. Tuto viem, je na KM13. Ja viem, že sme práve v babkinej pivnici, ale zase... Boha, dobre si postel aj napravuješ, pamätí. A konečne, ukážem ti čarovný trik. Ty Bojo, svetla mu, oči mu, svetla, ja neviem hovoriť. Toto. Oči mu svietia. Oči mu svietia, preto má tam svetielka. O môj Bože! A Freddy Krueger, áno. Kajzerka odišla. Sebo, O môj Bože, som ohluchol. Pohol sa. Čo bude pre teba? Bude pre tebou. Nebude predo mňou. Toto je kolumbiánska muka. Vypnúť Wi-Fi asi. Nie. Čau. Cez Bluetooth to nefunguje, ide to iba cez Wi-Fi. To To má Wi-Fi pripojenie. Nechápem tomu. Áno, viem. No ja počkaj, tento už odišiel dávno. Je to stále Freddy Krueger. Freddy Kajzerka. Do písku teraz mi platia. 15 centov mi konečne dajú. Môžem konečne kúpiť lôžok. Polovičný. Loading feed. Bohatý stoličku máš. Ty Boďo, type, môj šéf. Šéf sa nasral. Toto je moja... Máš veľké platy. Toto je... Tuto kde robia parky. Parky v ložku. Parkomat. A šéf je nasratý. Parkomat.
Jo, počkej, som preto mal mutol iba. Hej, zadvihnem ho. You have one new message. Hey there. I put up a note today. Áno, aha, Ránko myslíš. Just to get a list. Áno, toto tučňak by, tlusťoch by mal by nažive byť. No, to si sa najedol poriadne. Nikto nepoužíva ho. Pizza ide von. Čauky. Opička, Chester sa mi zdá. Tlusťok vyšiel zo kuchyni, sa najedol poriadne určite. Kejsov. Cindy, Candy, aj tak. Tak sa volali. Boha, už ti naplujem na ten mikrofón už. Boha, už je tu. A do písku ma chytil, preto ty tu mi šlobuješ jak do písku, jak... Počkej, dám to na plné. Freddy Krueger! Keď to legal na plnej. Boha, mi tu montruješ tento mikrofón, sa sa... To je FNAF 2, more. Áno, preto toto je vo tej istej univerzite. Nie univerzite. Že oni sú competing brand a nevieš ani stlačiť enter. Je tu... Penguin iba. Penguin. Je tu písko, Nevieš ani... Nechávam, čo tu máme na položenie brady, alebo čo? A nie, neviem. Dobrý deň, tu je mama Mr. 12. A ty ma nezaujímaš. To je hamburger. To je datum. Dnes je 17 alebo 16, neviem. 1987. Dobrý Candy Sandys. Humor mama. Mindy. Už tam nebude. No to si vyhral. Aha. To chce ísť. Ja, budem. Ale budem mať dve hrná. Druhá noc hotová. To je nuda, jako hovado. A to je OBS. Počkaj, ideme live leak teraz pozerať. Teraz môžeš počuť, ako sa robia párky. Počuješ? Párky sa robia. To sú párky, čerstvé. Akého mesa? Z mesovitého. A mesko? Akého zvieraťa? Vidíš, tu sú tie čerstvé párky. Akého zvieraťa sú tie párky? Z teba. TikTok attention span. Jo, teraz tento. One new message. Still here, I see. Awesome job these last 2 nights. You're already way better than our previous night guard. He didn't even stand 2 nights before he brought a wrench to his shift and tried to destroy one of our animatronics. Opraviť myslíš? World Cup. So yeah. On mi On si prdol. Nie, on mi ohol plájas na okne. Fortnite Battle Pass. I just shit up my ass. Buddha my kissy. Cause I need me at Fortnite Battle Pass. Fortnite Battle Pass. I just need Fortnite V-Bucks. Potrebujem robiť čo najviac zvuku. Radšej zatvorím. Cool animácia! Ticho. A do pičku moje hodinky. Som chcel počuť niečo. Koncert som chcel počuť. A do písku zatvorili parkomat. Nemáme žiadne parky. No, môj šéf je v hajzli, už je naštvatý. Že nemáme parky už. Môj bože, ja som hajzli. Ja viem,
Si naštvatý, že je tvoj parkovaná... No a ding. OK, Apple. Teraz tuto by mal byť Old Candy. You have Hej, One old new candy. message. Ukáž Old Candyho. Alright, so real quick, we had an old enemy. Do písku odišiel na pivo. Oh! Áno, Freddy Krueger, jemu nesvieti svetielka. To má moc malo mikrofón. Clash of Clans, áno. A to je Clank. To písku. Áno, ten drevený. Do písku, to som mal naozaj, jak som nečakal. Preto nové za sekundu iba prepnem a už ide takto so hákom na sklo, tak som už videl, že som bol mŕtvý. Maxo, ty si taký tehotný. Ty si tehotný. Aby to baví. O2, to je ani není zapnuté, keby si chcel vedieť. Čo máš tu? To je zapnuté. Ale nemáš svetielka. No, to sa dá v nastavení vypnúť. On mi nové ten klenk dal taký hák, vieš, cez sklo. Fortnite Battle S. Ubik. To ti dám mať. Ja som mŕtvy, ti. Vidíš, čo ti hovoril? Že ti on ti pátaš dodáva energiu. A tak teraz, hej. Aj teraz! Spooky Scary Skeleton Night. Spooky Scary Skeleton Night. Modli sa, že by ti to dalo. 5. Ale 5 asi. Spooky Scary Skeleton Night. Ja to zahrajem. No ja si musím vyplatať postiel zase. Pepe, ale si ju mal predtým aj tak. A teraz nie. Do polovicu batérie minútu písku. On ti pomáhal. No, Tvoj syn, ty nevieš hrať. To bol tvoj problém. Stále je tam, boha ide jak 20 cm dať za rok. 100 ročne prichádza. Neviem sa pozrieť toto. Ešte okno. Kde je starý Beťa? O môj bože, skoro mi dal hák. A ísť osál okno. O, jo. A čo sa pozriem, že či tu nie je Freddy Krueger? Tretí. OK, on páta, že iba vykúkava. Nie, to je, on je tretí, tento tu typek je tretia generácia, nejdem tu. A ten starý je druhá generácia, to radši vystré. Bo a kto tu je tu? Kto tu hraje na triangle? Ej, už to musíš vybrať. OK, tak idem pátať, otvoriť všetky dvere a nech ma chytia. Blanky... O, do písku som vyhral. Ďalej hrať. Live leak. Ideme sa pozrieť na náš... Na live leak. Parkovňa zase. Frederick 1, Frederick 2. Parkovňa funguje. On hajluje. On hajluje. Do písku, to sú nacistické roboti. U tvojej maminky. To je zatiaľ rekord. Nový rekord. Obe. Teraz nič iba, to je iba to isté. Iba toto budem mať. You have 2 Dva, ty paňa! Ja som populárny. Ja som popel. So the big boss man told me to inform you about our off-limit areas. Totally I know that sounds limited. kind of silly since you're supposed to be guarding the place, but the manager is adamant that we don't go where we're not supposed to. He's mostly talking about the rooms that aren't on your little mini-map. They aren't on the map because it apparently isn't any of your business. Or ours. On tam pestuje Like that malíšku. extra room next to the parking service. Ja I believe you can see the door from camera 9. Ah, yes. Thank you. Here, keep the change. Vidíš, on malíšku tam pestuje. Anyway, the manager says it's just a storage room, but I've of course heard many stories from my superstitious colleagues. So it's either an extra kitchen, a staircase to a secret underground tunnel, or it's where he puts his bowling equipment because he doesn't want his wife to notice the
special, to be honest. I overheard him talking about the room. He mentioned something about some old, unused stuff. Áno, jeho Mariška. Yeah, sweet. And anyway, I'm all out of time. See you next week. On za chvíľu. Som mu vedel. Jo, áno, pestuje Marišku. Jo, áno. Číňak, áno, aha. Tému. OK. On je psychopat, terorista, pestuje Marišku, je z Číny. Snoop Dogg. Áno, Snoop Dogg. Tému. Áno, a Snoop Dogg je tu vraj. Oh. Ja som tvoja líska. Škibidi. Toto je moje nové deluxe combo z KFC. Toto je moja nesná líska. Iba riskujem na tvoju maminku. Ja som tvoja dnešná líska. Ja som tvoja líska na ulici. Ja som tvoja líska na lici. I'm a no balling on the link. I wanna. Musíme to vyhrať. Prečo mi tu hovoríš po japonsky? Ty si tá Číňaň! Som vedel! Možno by som by nebol. Oh, Freddy Krueger. Tvoja líska na ulici. Tvoja líska na... O nie, plienky si ide vymeniť, pripravte sa. Obrovitánske plienky, incoming. Za chvíľu Sigma plinky. Oh môj bože, toto neviem utierať už. Not Sigma. Nevidím! Bože, mi tu Sigma. takto celú obrazovku, nie? Keď ešte s tým robíš, nie? Môžeš mi aj zatvoriť. Nie, nešiel ešte. Čo to za noviny? 4 eur. Pozri, či nejde už. Nejde, ty baďa, to má čo za kolby? A ne, viem, že si zo dreva, ale zase kolby by si mal mať. Boha, veď ide, alebo nie? Ja viem, že... Vyber si. Boha, veď ja viem, za chvíľku ti ujde tvoj vlak. Boha, už teraz mi ideš vypoknúť, nie? Predtým si stal ako líska tam stará a teraz tu to ideš jak Max Verstappen, nie? Bo. Usain Bolt. Nemám mi to po japonsky, vieš? Ja neviem po japonsky. 3%. Nie je... Boha, z Japol 3% som vyhral. Som to prehrať. 1% mám. Mi neštúraj prsty do už. Dobre, parkomat asi nebude, ale uvidíme. Live leak video. Parkomat. Aha, tam je bieloch, blank. Ty Boďo! Hashtag Sigma. A mistake. A mistake. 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 A probléme. Problem. My problem. Yo probléme. Dios mío. San Marino. Max, čo ty povedal? Oh. Koľko? 100 eur a 50 centov, ty poďaz. Počkej, to bolo Night 5? To naozaj? Ja som si myslel, že to bolo Night 4. Áno, samo. Máme Mr. Wolf. Idem, ja mám Mr. 12 Wolf. Vy tam čo robíte? To je nejaká myš. Tu je nejaká myš. Tu. Tu bola nejaká myš. Ona tu bola za dverami a zdrhla. Za dverami, nie? Takú myšku, nie? Well, I guess Nie, niekto someone pri has to dverách. watch over the place tonight.
pri dverách. You know the dick. Ale možno nemajú odkryť. Keep watching the place and Myš, zatvár! Dobrý deň, pán Mámiš! Taký starý, tam je tá stará? To je. Your shift isn't even tonight. Frank's supposed to be here. What did you do with Frank? Som ho obodal. Well, I guess someone has to watch over the place tonight. So just stay put and keep watching the place and Nemôže don't zabrať break tú anything. lampu a nasvietiť do tých dverách, tam nikto není. You and I need to have a little talk next week. Nemám Bluetooth lampu, vieš. Potrebujem aj zastrčku, vieš. Tak teraz som v teréne. A to predávajú taký sirup? Áno, Lidli. Som v živote nevidel. V Tesku. Aj do Lidlu. Ale hlavne aj to Tesco je. Veľa vecí tam majú. A do písku som vyhral. Dobre, ale pôjdeš 20. Čo? No potom ja som povedal, práve teraz dokončil hru. Ideme pozerať live leak. To berte si popcorn, bude zábava. Live leak. Myš! Myška, puška! O môj Bože, on žije! Puška, Mickey Mouse. Ty Bajo! To je tá Mariška, ktorú tam pestujú vzadu. Oni na tej Mariške, ktorú pestujú vzadu. On je kameru žičil. Koľko? 20 €. Ty Bajo, kaj si môže 2 rožky a 15 jogurtov si kúpiť, konečne. Máme extra. No daj, idem. Nie, ideme extra. Daj Candy jumpscare. the Cat. Cindy. Tipek. Pinguín! Pinguino. Blank. Blank. Old Candy. Rasista. Ratatouille. Ratatouille. Daj jumpscares. Neviem. Ej, netreskaj mi. To robíme Vetreskaj jedna. Dobrý, chcete si kúpiť alkohol? Si dal jumpscare? Nie. 1, 4, 18, 3, Despacito. Despacito. Kam 13? Ej, čo mi ty? Jumpscare. Nie, staré a nové. Nebúchaj do toho. Predtým vyzerali lepšie. Teraz sú chudí, teraz sú tlustní. Iba lak dostali. Predtým bol hovno. Teraz tento vyzeral z dreva a stále je z dreva. Tento typek červený je. Čierny je. Ok, nižšie, teda ohluchím. Počkaj, a mohol by sa tu obidva strán? Ok. Ideš 20, dobre. Nechcem. Áno. Poďme sa pripravené. Že to má teraz vyhraté. No poď. Kámo, kde sú všetci? Asi v riti.
Toś na elektryka. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Nikto. A oni vedia, že... No, I really damage. Nič! Darkness. Nie! Si mal čítať, keď si No power, no power. power, no lights, no nothing, no danger, no work, no fun. Just me in the dark, alone in the dark. I'm doing it's really no. Ja som v psychiatrii. Toto je naozaj iba... Mám zatvorené na oči. 7:20, všetci sú na 20 a ideme. Ja som nemal všetkých na 20, prečo? Potom som ti ich dal na 0, neandertál. A som ti ukážel. Môžeš si zabrať iba dvere. 3, 2, 1. Ty bajo, on letí jak ponožka. Tomery gigaprint, Tomery gigaprint, Tomery gigaprint. Ale nie 6 Iba furt znova som išiel. Čo si prvýkrát videl druhú... A išiel. Na mňa. No. Dobre. 1, 4, 4, 18, 3. 7, Masters. Aby patrí Maxo. Ešte je blank na dvojke. Bo to by bolo ťažké. Stále... Bolo to Sigma? Prečo vyzerajú tak sú? Tvoje mama je no otvor. On sa play. Hambi sa. Ty. O môj bože, ty ani nevieš. Ja to Veď hraj. Aha, to ešte Nehoď ide. sandu. Eloise. To ešte ide. Mačka, pomôž mi. Luiska! Ojo, super super dul! Super duper cool! Freddy Frederick! Na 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 na. Tlustá Luiska ide nám. World Cup! World Cup! Unlocked kamera 13. Hashtag me. To je čaká. On má dole gade! On robí OnlyFans! Jo!
On robi OnlyFans. Pam. Time is To budeme muset zacenzurovať. I don't know if I'm doing the same or something. Nothing works. Aj tvoj manžel. I know it should work, it just doesn't. It's like he's... Alive! Guess I just need to sleep. As much as I hate having to spend my time on that. Unconscious like this. Like him. I won't stop until he stops. A teraz zapne si svetelko. A teraz ma oskenuje ako cigán. Teraz 3, 2, 1. Despacito! Dobre, 3 hviezdičky. To je celé, Candy, čo bolo dole 2020. Hej, no? Áno, som všetko urobil. To celé candies. Áno. Tak, to je asi koniec našho videa. Tak, choďte domov, vy trojročné deti. Pozdravujte mámu, like a odber. To je Tak. povinné like a odber. Není povinné, on iba halucinuje. Je to povinné. Unsubscribni a dajte dislike, prosím. Nie, to nemáte robiť, to hovorí... Cigana. Dobre, môžem to vypnúť už.